Dobrý prajem, ja som Ladislav Smrtník, moja web stránka je www.ladislavsmrtnik.tvs. Vy sledujete už 8. diel môjho videoseriálu a rozprávame sa o podnikaní. V tomto konkrétnom videu budem hovoriť o hodnote. Zamyslite sa nad tým, od čoho závisí výnos z vášho podnikania. Výnos je priamo úmerný hodnote, ktorú na trh prinesiete. Pozrite sa na trh. Nájdite, čo na trhu chýba a prineste to na ten trh. Takýmto spôsobom prinášate hodnotu. Hodnotu, za ktorú sú ľudia ochotní zaplatiť alebo do ktorej sú ľudia ochotní investovať. Tá hodnota môže byť produkt alebo služba, ako to bežne v podnikaní vidíme. Ja chcem hovoriť v tomto videu aj o inej hodnote, pretože tá hodnota môžete byť aj vy sami. Váš osobnostný rozvoj, vaše skúsenosti, vaše vedomosti. Vieme, že aj v pozadí toho produktu alebo služby vždy je nejaká osoba, nejaký človek. Preto podľa môjho názoru investícia do vášho rozvoja, do vašich vedomostí a znalostí je tá najlepšia investícia, ktorú môžete v podnikaní dať. Takže ja vám ďakujem za sledovanie tohto videoseriálu. Celý videoseriál môžete sledovať aj na mojom videoblogu, kde je link videoblog.ladislavsmrtnik.eu a určite zdieľajte tieto videá, pretože pomôže to vašim priateľom a nakoniec to pomôže aj vám. Takže ďakujem, majte sa, dovidenia.